bále zariadenie elektrické zvrácenie v pramčinoch elektrických okruhu, ktoré na dočasné ochrany priečne povolané svalstvo používalo bude cerky zásadové, než sa využívajú sa do obranu. Elektrický bále zariadenie je z nízkeho výstupného, vysoké výstupné napätie. Ako zdor sa používa aj na stavenia 16 voltová batéria, zvýšenie napätia do tohto kroku bude, kde sa zvyšuje na 200-400 000 voltov, s rozdávaním rezistorov. Potom po druhom rezistorovom obvode dochádza k nižšej intenzity prúdu, aby nedošlo k okamžitému vysvetleniu.